Vítajte v ďalšom dieli naše ukazovanie modov. Dneska si ukážeme more explóziu. Takže prvé, čo si ukážeme, sú rakety. Máme tu rakety, neviem jak sa kraftia. Kraftenie nájdete v jednej knižke. Industrial Block. Potom tu máte 3 rakety, toto je základná, toto je nukleárna a toto je lávová a toto je nukleárna. Neviem, jak sa používajú, na to si príďte sami, ale ja vám ukážem, jak by som to nazval, toto je po nukleárke. Ja vám ukážem, jak niektoré tie bomby, napríklad klasické TNTčko. Toto je takzvaná našlapná doska, to je silné jak TNT. Je to jak TNT akorát na šlapnej doske. Mal by to robiť zhruba rovnaký kráter. No, TNT je trošku silnejšie. Ďalej, také zábavné. Momentík. Landmine to už nebudem používať. Pressure parity. Našlapná čartička. Pozor, počkaj, dám. Aj, takže teraz by mal dobre vidieť ten ohňostor, pozerajte. Také krásne. Takže ďalej. Ukážeme si C4, to je trochu silnejšie jak TNT. Nevadí. No, zrovna trochu nie, asi 2x tak 3. Ďalej, celkom silné je aj táto C4. Neodporúčam vám ju dávať blízko svojho domova, lebo uvidíte, čo robí. Rozprchne sa a namale na C4 a ešte väčší kráter. Takže ďalej tu máme, to tam sem, lebo to robí veľký ony. To je lávová, takže tu budeme mať lávu. Lávo jazierka. Ďalej tu je časovaná bomba, čo aj môžete nastaviť. Chcete, čo aj tuto odpalím 10 sekúnd, tuto odpalím 30 sekúnd, a možno odpaliť jednu druhú. A môžem urobiť toto. Dať okolo nej, no tak nič. A mám peknú lávovú. Tak, posledné, predposledné, ešte pozriem takú bombu, a ešte dve. Je tu klasická bomba, toto sú granáty, na to si príďte, ešte antipersonal mine a nukleárka. Takže bomba, to máte, proste to hodíte takú kocku, čo vybuchuje. Je to ako silné akorát jak TNT. Takže ďalšie, toto je úplne halúzny halúzny pressure plate. A proste vstúpite na tlačítko, ono sa to rozprchne vybuchne a rozprchne sa to milión čípov. Takže isté, že niekoho zabijete. A ďalej tretia, kde je môj koryt? Momentík. Mám ja tú stavu. Moment, ja si len zistím, kde mám domček, aby som si to, teda proste, kde mám onu, tu. Lebo minule sa mi stalo, keď som natáčal tento diel, to natáčam od znova, že mi to roztrhal celú základňu, takú jednoduchú. Takže tretí a brutálne silný je nukleárka. Neviem, či je silnejšia vo vzduchu ako v jednom inom móde, je nukleárka silná strašne vo vzduchu. Takže si ukážeme zombie. What the fuck? Co to za zombie? No nič, tak ich odpalím aj s nimi. A kde je ten zombík? Niekomu dobrý ničí dvere zombie a druhý to... Oh shit. Takže vidíte silu nukleárky do nejako poriadne, no. Takže ja sa na vás teším ďalšieho dielu.